T-5, 4, 3, 2, 1. Zážeh boostera a štart Discovery, ktorý prináša harmóniu do neba a otvára nové brány pre medzinárodnú vedu. Discovery vyčistil väžu. Houston teraz ovláda. Rozumiem. Rolovať Discovery. Roll manéver raketoplánu Discovery je dokončený. Teraz je v polohe hlavou dolu, nasmerovaný na let k medzinárodnej vesmírnej stanici. Máme najmodernejšie teleskopy, sledujeme vzdialené galaxie, zachytávame signály z hlbín vesmíru. A predsa nič. Žiadne dôkazy o mimozemskej civilizácii. Ako je to možné? Sú mimozemšťania takí zriedkaví, že ich nikdy nenájdeme? Alebo sú oveľa bližšie, než si myslíme, len ich nevieme rozpoznať? Teórii, prečo sme ešte neobjavili mimozemské civilizácie. Môžeme to spájať s rôznymi faktormi. Veľkosť vesmíru je skutočne ohromujúca, čo robí objavovanie mimozemských civilizácií ešte zložitejším. Vesmír je nielen obrovský, ale aj neustále sa rozpínajúci. Tu sú niektoré z kľúčových aspektov, ktoré nám pomáhajú lepšie pochopiť jeho obrovskú veľkosť. Vesmír je starý približne 13,8 miliardy rokov. To znamená, že svetlo, ktoré vyžaruje z najvzdialenejších častí vesmíru, sa k nám pohybuje obrovskou rýchlosťou 300 000 km za sekundu, ale stále trvá miliardy rokov, kým k nám dosiahne. V našej galaxii, Mliečnej ceste, sa odhaduje, že je približne 100 až 400 miliard hviezd. Avšak Mliečna cesta je len jednou z miliard galaxií v pozorovateľnom vesmíre. V pozorovateľnom vesmíre sa nachádza odhadom 100 miliard galaxií a každá z nich obsahuje miliardy, či dokonca bilióny hviezd. To znamená, že vesmír môže obsahovať bilióny planét. Ďalším problémom pre nás sú vzdialenosti. Najbližšia hviezda k Zemi, okrem Slnka, je Proxima Centauri, ktorá je vzdialená približne 4,24 svetelných rokov. To znamená, že svetlu trvá viac ako 4 roky, kým prejde túto vzdialenosť. Najvzdialenejšia známa galaxia, zistená pomocou teleskopov, je vzdialená asi 13,4 miliardy svetelných rokov. Svetlo z tejto galaxie cestovalo tak dlho, že dnes ju vidíme, ako by existovala v úplne inej dobe. Ďalej to komplikuje expanzia vesmíru. Vesmír sa neustále rozpína. To znamená, že vzdialenosti medzi galaxiami sa zvyšujú. Tento proces je stále aktívny a pravdepodobne sa urýchľuje v dôsledku temnej energie, ktorá pôsobí proti gravitácii a spôsobuje, že vesmír sa rozpína rýchlejšie. Tento rozširujúci sa vesmír znamená, že čím ďalej sa nachádza nejaký objekt, tým rýchlejšie sa od nás vzdialuje, čo komplikuje akúkoľvek formu komunikácie. Aj v našej galaxii, kde je zdanlivo veľa hviezd, je medzi nimi obrovská vzdialenosť. Naša hviezda, Slnko, je vzdialená od najbližšej hviezdy, Proxima Centauri, 4,24 svetelných rokov. To je len malá vzdialenosť v rámci galaxií, ale aj tak to znamená, že naše možnosti posielania signálov do iných hviezdnych systémov sú obmedzené. Ďalej tu máme kozmologický horizont. Pozorovateľný vesmír je obmedzený našim kozmologickým horizontom, čo znamená, že môžeme pozorovať len objekty, ktorých svetlo malo čas sa k nám dostať počas posledných 13,8 miliard rokov. To, čo sa nachádza mimo tohto horizontu, je pre nás neviditeľné, pretože svetlo z týchto oblastí nemohlo cestovať až k nám. Ďalej v nám v tom bránia naše technológie. Rýchlosť svetla je najrýchlejšia rýchlosť, akú poznáme. Takže ak chceme komunikovať s civilizáciami, ktoré sú vzdialené tisíce alebo milióny svetelných rokov, trvalo by to veľmi dlho. Dokonca aj signál, ktorý pošleme k najbližšej hviezde, Proxima Centauri, by cestoval viac ako 8 rokov, kým by dorazil. Vzhľadom na obrovskú veľkosť vesmíru a počet hviezdnych systémov, miliardy galaxií, každá s miliardami hviezd, je veľmi pravdepodobné, že existujú ďalšie civilizácie. V mnohých týchto systémoch by sa mohli nachádzať planéty, ktoré sú vhodné pre vznik života. Rozvinuté civilizácie.
Ak existujú civilizácie na iných planétach, niektoré z nich by už mohli byť technologicky pokročilé a schopné vysielať signály, ktoré by sme zachytili. To by nám umožnilo získať dôkazy o ich existencii. Jedným z možných dôvodov, prečo sme neobjavili priamy signál od mimozemšťanov, je, že ich technológie môžu byť veľmi odlišné od našich a ich spôsob komunikácie môže byť pre nás nepochopiteľný. Môže tiež ísť o to, že mimozemšťania sú technologicky pokročilí. Môžu používať formy komunikácie, ktoré sú pre nás nepoznateľné, ako napríklad kvantová komunikácia, ktorá by mohla byť okamžitá a odolná voči rušeniu. Civilizácie, ktoré ovládajú cestovanie v čase alebo manipuláciu s priestorom, by mohli byť schopné prechádzať obrovské vzdialenosti v sekundách alebo dokonca zmeniť svoj vlastný časový rámec. Mimozemšťania môžu mať AI, ktorá je natoľko vyspelá, že sa dokáže sama vyvíjať, riešiť problémy a dokonca komunikovať s inými civilizáciami bez potreby biologických bytostí. Ďalšia možnosť je, že mimozemské civilizácie môžu byť technologicky menej vyspelé ako my, čo by znamenalo, že ešte nemajú schopnosť alebo zdroje na komunikáciu na intergalaktickej úrovni. Môže ísť o civilizácie, ktoré ešte neobjavili spôsob, ako efektívne šíriť signály cez obrovské vzdialenosti vesmíru, alebo jednoducho nevyvinuli potrebné technológie na detekciu iných civilizácií. Mimozemšťania môžu byť vo fáze, ktorá je podobná našim počiatkom. Iba začínajú rozvíjať svoje technológie a nevedia, ako sa spojiť s inými. Môže tiež existovať možnosť, že mimozemské civilizácie sa nachádzajú v rôznych štádiách vývoja. Niektoré sú veľmi mladé, iné veľmi staré. A možno len niektoré sú schopné rozpoznať prítomnosť iných vo vesmíre. Ďalšou možnosťou je, že si zvolili princíp nezasahovania. Mimozemšťania by sa mohli riadiť niečím podobným nášmu etickému princípu, kde sa rozhodli, že nebudú zasahovať do vývoja mladších civilizácií, aby neovplyvnili ich prirodzený vývoj. Ako my sme napríklad zdržanliví v kontakte s primitívnymi kmeňmi na Zemi. Taktiež by mohli byť opatrní, pretože sa obávajú, že kontakt s našou civilizáciou by mohol byť nebezpečný, či už pre nich alebo pre nás. Možno sa boja našich vojenských schopností alebo našich nezvládnutých reakcií na ich prítomnosť. Môžu mať hodnoty alebo ciele, ktoré sú úplne odlišné od našich, a preto sa rozhodli, že nie je rozumné nadviazať kontakt s civilizáciou, ktorá má odlišné priority alebo morálne normy. Na záver môžeme dodať, aj keď sme zatiaľ neobjavili dôkazy o mimozemskom živote, vesmír je stále plný neodhalených tajomstiev. Možno sme len na začiatku veľkého objavu. Ak chcete viac takýchto záhadných tém, nezabudnite sa prihlásiť na odber a zanechať like. A kdož vie, možno čoskoro nájdeme dôkaz, že vo vesmíre nie sme sami.